Ahojte chrobáčikovia, ahoj milí rodičia, tu Smejko a Tanculienka. My by sme vás veľmi radi chceli pozvať na poslednú zastávku Kaufland detského festivalu, ktorý sa tentokrát vyberie na cestu k vám do Liptovského Mikuláša. Budeme tam samozrejme my dvaja a takisto aj množstvo ďalších účinkujúcich a špeciálnym hosťom bude Kristína. Tešíme sa na vás 31. augusta, tak si to zapíšte do kalendára, pretože budeme spievať, budeme tancovať, ale hlavne budeme oslavovať. Pretože Kaufland oslavuje svoje 25. narodeniny. Tak sa veľmi tešíme na všetkých z vás a tí, ktorí teda možno nebudú môcť prísť, tak nevadí, pretože celý program, celý deň sa bude takisto vysielať online aj na Turbo TV. Tešíme sa na vás všetkých. Prídite! Ahoj!